Predjarný rez ovoci, ale aj na drobnom ovoci, ako sú napríklad rýbezle alebo egreše. Viac nám o tom porozpráva pán Komžík. Dobrý deň. Dobrý deň. A? Zvony nám odbili, môžete hovoriť. Samozrejme, rýbezle a egreše sú ovocné dreviny ako každé iné, ktoré kebyže ponecháme bez rezu, tak viedlo by to k nezvratným škodám, preto treba ich udržovať od mladého veku až po plnú rodivosť a následne v ďalších rokoch. Čo to tu máme? Čo je toto za chudáčik, aby som povedal? Tento chudáčik je konkrétne stromkový tvar čiernej rýbezle. Je to rastlina, ktorá bola vysadená v priebehu vlanejšej jesene. Áno. A na nej si ukážeme, ako treba takýto výpestok ošetriť tesne po výsadbe. Tento výpestok je ešte zatiaľ bez zásahu však. Je bez zásahu, takto bol donesený z ovocnej škôlky a zasadený. Čo s ním? V prvom rade treba upraviť rezom pomer medzi nadzemnou a podzemnou časťou v prospech podzemnej. Tieto výhony sú všetky obrastené kvetnými pukmi. Kebyže tento výpestok teraz nezrežeme, tak už v prvom roku by celý zarodil. No a samozrejme bolo by to na úkor rastu. Čiže v prvých rokoch si má takýto výpestok vytvoriť krásnu zdravú korunku a rodivosť má prísť následne na rad. Dobre, tak čo urobíme? Veľmi hlboko je potrebné zrezať všetky tieto výhony. Áno. Robí sa to rezom vyslovene na nejaké 2 očká, čiže každý výhon skrátime na 2 očká. Takto zrezaný výhon nám zabezpečuje správny začiatok rastu a následne vybudovania perspektívnej korunky. Tak, my sme teraz preskočili niekoľko rokov. S pánom Komžíkom vyzeráme rovnako krásne a mladý, ale stromček už trošku povyrástol však. Áno, tu vidíme už dospelý strom čiernej rýbezle, ktorý rovnako ako aj ten mladý potrebuje pravidelnú obmenu výhonov, potrebuje pravidelný rez. Princíp rezu spočíva podobne ako v prípade jabloní a hlavne vo vyrezávaní vyrodených výhonov z korunky. Čierna rýbezla pomerne rýchlo starne a preto by sa nemali v korunke nachádzať staršie ako 3-ročné výhony. No a keďže vidíme, že tých výhonov je tu pomerne dosť, tak aj z tých ponechaných by tu bol stále nadbytok. Takže treba urobiť ten rez radikálnejší. Tých výhonov by tu nemalo byť pre plnú úrodu viac ako nejakých 10 až 13-14. Dobre, teraz taká laická otázka. Ako zistím, že toto je napríklad 3-ročné drevo? Jednoročné drevo, to sú väčšinou mladé perspektívne výhony, ako je tento. Áno. Vidíte na ňom kvetné puky, ktoré budú v tomto roku prinášať úrodu. Z nich následne vyrastajú výhony 2. stupňa, čiže vidíme, že toto už je 2-ročný výhon. A keďže to všetko vyrasta z tohto, takže toto celé je 3-ročný už vyrodený výhon. Čiže tých sa treba zbaviť. Tých sa treba zbavovať a nahrádzať ich mladými výhonmi. Dobre, poďme na to. Čiže všetky tieto staré výhony, ktoré majú krátke prírastky, sú pre nás nežiaduce. Pre nás sú zaujímavé práve tieto dlhé výhony, pretože každý ten jeden puk je kvetný. Áno. Čiže priniesie nám úrodu po tejto dĺžke a nie na tejto dĺžke. Dobre, takže toho sa zbavíme, áno? No, zbavíme sa rezom na prevod. Čiže si nájdeme zase konárik, ktorý už Vidíme bude pokračovateľom, áno? Vyrodené výhony idú preč. Dopúšťajú sa záhradkári aj nejakých chýb pri tomto reze? Dopúšťajú sa hlavne tej chyby, že ten rez nerobia vôbec. Čiže zásadná chyba vedie k veľmi rýchlemu prestarnutiu tých stromkov a vďaka tomu samozrejme sa znižuje ich životnosť. Čiže takto približne by mal vyzerať orezaný strom po predjarnom reze. Dobre, toto boli rýbezle, čo egreše? Princíp je, dá sa povedať, rovnaký, ako aj v prípade rýbezlí. Rozdielom jemným je to, že egreše zvyknú tvoriť pomerne dosť bočných konárov a tie môžeme práve pri tomto spôsobe rezu poskracovať na pár púčikov. Čiže zostane nám kvázi zo pár hlavných výhonov a na nich poskracované sekundárne výhony. Ale princíp je vlastne ten istý. Princíp je ten istý, to skracovanie hlavne z toho titulu, aby sme docielili väčšiu veľkosť plodov a ľahší zber.